Všetky produkty mám so sebou, môžeme ísť na to a ja dúfam, že nebudem sklamaná. Začíname z hurta, najdrahší produkt z celého nákupu. Takže toto sa volá Super Glue. Malo by nám to teda naozaj držať obočie. Ešte som to párkrát vyčesala, aby som si naozaj dala ten liftnutý efekt. Dajte si pozor, vytvára to takú krustu, ak češete príliš hore, dostanete sa aj na túto pokožku a to nechcete, takže skúste naozaj ostať v tom obočí. Ok ľudia, toto pero na obočie od Catrice, to je dokonalý meč, čo sa farby týka s mojim obočím. What the hell. Som fakt pozitívne prekvapená. Uvítala by som trošku dlhší konček, ale nemôžeme mať všetko. Na podkladovú bázu používame tento sprej v rámci šetrenia. Príjemná vôňa. A ideme na podklad. Použijem tieto dva produkty od... Čo to je Essence? Začnem tak netradične, najprv korektor a potom make-up. OK, ideme to rozotrieť. Trochu sa bojím, nebudem klamať. Čo to je? Čo to je? Toto sa volá Stay All Day, ale čo mi tam má zostať, priatelia? Čo mi tam má zostať, veď to nemá žiadne krytie. Korektor za mňa je jedno veľké sklamanie a dúfam, že toto bude lepšie. OK, no toto vyzerá, že akože celkom kryje. Tak ja neviem, prečo ten korektor je úplne od veci. Veď je to z tej istej rady. Make-up za mňa prekvapivo veľmi fajn a hneď ideme na tento matný púder od Trendy Dab. Fixujem priestor pod očami, potom tuto okolo nosa a nakoniec bradu. A ideme na tento rúž, ktorý zároveň používam ako lícanku. A kde je pigment? Kde je pigment? Hurá! Like prepared 2.